Predstav si, že si človek, ktorý je presvedčený, že si nezaslúži lásku. Toto ovplyvňuje tvoj projektor a vrhá obraz do tvojho vonkajšieho sveta tak, že sa momentálne nachádzaš vo vzťahu, kde sa cítiš byť nemilovaný. Čo teda spravíš? Povieš si, OK, v tomto vzťahu sa cítim byť nemilovaný a rozhodneš sa ukončiť vzťah a nájsť si nového partnera. Príde nový partner. Zo začiatku to môže vyzerať všetko super a krásne, ale po istom čase sa začneš cítiť presne tak, ako si sa cítil v predošlom vzťahu. Prečo? Pretože si nezmenil svoj vnútorný priestor, ktorý ovplyvňuje tvoj projektor, ktorý je zdroj tvojho obrazu a namiesto toho si sa snažil zmeniť obraz, čiže tvoj život. Pretože vo svojom vnútornom priestore majú absenciu lásky k sebe samým a vo svojej podstate je jedno, ako sa budú snažiť meniť ich obraz. Pretože táto absencia lásky je v nich. Ona nikam nezmizne, aj kebyže sa rozhodnú vycestovať na koniec sveta a zasypali by sa bohatstvom, slávou, úspechom, tak stále by si absenciu lásky niesli sebe, ktorá by sa projektovala aj do vonkajšieho sveta.